Čo všetko sa zmenilo v tvojom živote od začiatku premeny až do teraz? Zmenilo mi to asi celkovo život, celý ten rok, čo som makal. Naučil som sa dosávanie cieľov, čo je do mojej budúcnosti veľmi dobré. Keď si dám jasný cieľ, tak viem, akom za tým mám ísť, robí preto všetko. Som odolnejší voči prekážkam. Aký máš plán do budúcna? Môj plán do budúcna je nabrať kvalitnú svalovú hmotu, čiže taký objem do takého marca a potom zase rysovať fázu do leta, do plaviek. Čo by si chcel na záver odkázať ľuďom, Boris? Ľuďom by som odkázal, všetko sa dá, ak chceš. A keď to vážne chceš, tak večer nie ze špicou, dáš si tváru.